Pekný deň prajem. Dnes vás budem sprevádzať týmto webinárom. Ja, moje meno je Beata Hamranová a som riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak vás naše produkty zaujímu, dole pod videom je link na bezplatnú registráciu, ktorou získate zľavu 20 až 26% na všetky produkty. Ak ale ešte nemáte záujem o registráciu a chceli by ste bližšie poznať naše produkty, pridajte sa do našej facebookovej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti. Zdieľame tam reálne recenzie produktov. Voňavá káva Nechao Family Club, séria Ráno, deň, séria Aromaterapia. Správna káva je veľmi prospešná, kvalitná práca. Káva pomáha sústrediť sa, zlepšuje rýchlosť reakcií, blokuje účinok látok, ktoré vyvolávajú únavu, tonizuje cievy, čo je dôležité pri sedavej práci. Dobré učenie, zlepšuje krátkodobú pamäť, umožňuje zapamätať si veľké objemy informácií a detaily. Účinný fitness, káva dodáva viac energie a síl pre kvalitný tréning, prispieva k neutralizácii toxínov, odstraňuje bolesti svalov. Udržiavanie formy, urýchluje výmenné procesy a metabolizmus tukov, stimuluje prácu svalových vlákien, zvyšuje citlivosť tkanív na inzulín, reguluje chuť k jedlu, odstraňuje opuchy, vylučuje nadbytočný sodík z organizmu. Správna káva je veľmi prospešná, zvyšuje náladu, dobré pocity sú zárukou zdravého spôsobu života. Je vnímaná ako dezert, 0 kalórií. Vôňa kávy vyvoláva príjemné asociácie, prechádzky, stretnutie s priateľmi, raňajky s rodinou. Dodáva požadovanú čulosť pre uskutočňovanie činov, keď viac stíhame, sme spokojní. Aká káva je správna? Chutná káva optimálnou rovnováhou prvkov zložení zrna. Kofeín obsahuje hladké svaly ciev, vďaka nemu sa cítime čulejší. Teobromín uvoľňuje hladké svaly ciev, vďaka nemu prichádza pocit pokoja. Káva musí obsahovať antioxidanty, minerály, vitamíny, užitočné kyseliny. Optimálna rovnováha rovná sa očakávaný účinok. Účinok kávy. Ráno pijete kávu, tá vás nabíja energiou, dobrou náladou. Vychutnajte si šálku kávy počas dňa, pomáha vám lepšie sa skoncentrovať a nebráni spánku. Prečo to tak je? Pre ráno optimálny obsah kofeínu a tebromínu. Pre deň optimálny obsah kofeínu a tebromínu. Možný negatívny účinok kávy. Treba sa prebudiť. Dúfate, že vás káva prebudí, ale energia neprichádza. Na ráno mnoho teobromínu, menej kofeínu, než je treba. Pijete šálku kávu po obede ako dezert, ale potom nemôžete v noci zaspať alebo dokonca cítite mierne trasenie. Na deň málo teobromínu, príliš veľa kofeínu. Dobrá káva obsahuje mnoho vitamínov a antioxidantov, preto pri pravidelnom užívaní dobrej kávy možno pozorovať účinok porovnateľný s účinkom zeleného čaju. Okrem toho správnym účinkom kávy je dobré emócie počas dňa. Vôňa ušťachtilej kávy zmyslový vnem harmónie a očakávaný výsledok vytvárajú pozitívnu náladu a dodávajú pocit uspokojenia. A to vo svojom dôsledku predĺžuje pocit sýtosti. M. Ginsburg, lekár, dietológ, doktor lekárskych. Vytvorili sme neuveriteľne chutnú kávu s optimálnou rovnováhou kofeínu, teobromínu a iných látok obsahu zrna. Na ráno vycibrená prémiová káva série Ráno pre pozitívny a čulý začiatok dňa. Na deň káva séria Deň pre tých, ktorí si chcú vychutnať bavodárnu chuť nápoja len zľahka doplniť zásoby energie. Káva je mimoriadne bohatá na vitamín E, antioxidant, zdroj mladosti a vitamín B3, účinkuje premenie jedla na energie, urýchluje výmenné procesy, obsahuje veľa draslíka. Prospešný pre srdcový sval a flavonoidov zodpovedných za zdravie ciev. Prečo je takáto káva správna? Účinok plus chuť. Naši odborníci pomohli nájsť ideálnu rovnováhu prvkov, aby ste od kávy mohli obdržať očakávaný účinok a všetky potrebné vitamíny. Vycibrená ušľachtilá chuť ľahko horkastá a z maličko
postrehnutelnou kyselinkou, chuť, ktorá vyhrala všetky naslepo vykonávané porovnávajúce degustácie prémiových značiek. A ešte, prečo je taká káva správna? Kvalita? Iba určité zrná nám môžu vyhovovať. Pre získanie našej kávy je nutná špeciálna kontrola. S našimi odborníkmi dohliadíme na všetko od rastu do balenia. Pôda, klíma, správny zber a sušenie. To všetko má vplyv na rovnováhu prvkov a ich zachovalosť. Krajina. Naša káva je vypestovaná v Brazílii a Vietname, kde pestujú najlepšie a najdrahšie druhy na svete. Klíma a pôda práve týchto krajín nám umožnili vytvoriť tú najideálnejšiu chuť a správnu rovnováhu mikroelementov. Druhý. Používame arabiku a pridávame trochu robusty. Arabika má kyselšiu chuť a pre získanie obľúbenej kávovej horkastej chuti je potrebné ju silnejšie pražiť. Pridali sme trochu robusty a získali tú správnu ideálnu chuť bez silného praženia. Praženie. Používame len stredné, prvotriedne praženie. Silné a tiež nekvalitné praženie znižuje množstvo prospešných látok v zrne. Narúša rovnováhu prvkov vrátane zníženia kofeínu, ktorý dáva najväčšie množstvo chladných účinkov kávy. Káva pražená zrnková ráno. Kód 16025. Privítajte ráno voňavou kávou. Káva pražená zrnková ráno osviežuje, nabíja energiou a dobrou náladou. Pre pozitívny začiatok dňa. Káva pražená mletá ráno. Kód 16046. 200 gramov. Privítajte ráno voňavou kávou. Káva pražená mletá ráno osviežuje, nabíja energiou a dobrou náladou. Pre pozitívny začiatok. Káva pražená zrnková deň. Kód 16045. 200 gramov. Káva pražená zrnková deň pre príjemnú stávku na kávu počas dňa. Oddychnite si, doplnite zásoby energie a pristúpte k práci s novými silami. Káva pražená mletá deň, kód 16047. Káva pražená mletá deň pre príjemnú prestávku na kávu počas dňa. Oddychnite si, doplňte zásoby energie a pristúpte k práci s novými silami. Mrazom sušená káva ráno, kód 16048. Privítajte ráno aromatickou kávou. Sublimovaná káva ráno povzbudzuje, dodáva energiu a dobrú náladu pre pozitívny štart do dňa. Mrazom sušená káva s prídavkom letej deň. Mrazom sušená káva s prídavkom letého dňa na útulnú prestávku na kávu počas dňa. Odpočnite si, doplňte zásoby energie a pustite sa do práce s novou energiou. Kód 16049. Ako pripravovať? Pripravovať kávovare alebo predbežne zomlieť. Pre kávovar 1 polievková lyžica zrnkovej kávy, 2 čajové lyžičky mletej kávy rovné. Vezmite 2 rovné čajové lyžičky na 200 ml vody, sparíme pohodlným spôsobom. Aromaterapia. Nie je to len účinok obľúbenej kávy, je to celá nová rada vytvorená, aby prinášala šťastie. Za poznávanie vôni a tvorbu pocitov v ľudskom organizme zodpovedá rovnaké oddelenie mozgu. Práve preto vône môžu inšpirovať a upokojovať, prebúdza spomienky a darovať šťastie. O tom vznikla celá veda aromaterapia. Aromaterapia pôsobí na ľudský organizmus prostredníctvom podvedomia. Vplyv vôni sa podrobne študuje od čias starého Grécka a široko sa využíva v psychológii. Každá vôňa po svojom pôsobí na nervový systém, svaly, dýchanie a cievy. Dodržiavaním jemných zákonov aromaterapie sme vytvorili kávu, ktorá sa pre vás stane zdrojom vnútornej harmónie. 4 kľúčové stavy šťastia. Pozdvihnutie ducha, uspokojenie, sloboda, úspech. Naša séria aromaterapia. Uspokojenie, sloboda, úspech, pozdvihnutie ducha. Káva je najlepšie vhodná pre prvú polovicu dňa. Bola stvorená k tomu, aby nabíjala harmóniou a šťastím na celý deň. Správna rovnováha kofeínu a teobromínu zaisťuje jasne vyjadrenú, ale jemnú čulosť. Najmä je bohatá na vitamín E, antioxidant, zdroj mladosti a vitamín B3, podieľa sa na pretváranie jedla na energiu, urýchluje výmenné procesy, obsahuje veľa draslíka, prospešný pre srdcový sval a flavonoidov, zodpovedný za zdravie ciev.
Káva pražená zrnková smotanová vanilka. Kód 16075. 200 gramov. Vôňa pokoja. Vanilka má úplne neobyčajnú vôňu, primerané sladkastú a koketnú, ale zároveň vyberanú a domácky útulnú. Dokáže, aby ste si ju zamilovali od prvej sekundy. Zobrie vás náručí príjemného pokoja a inšpiruje k tvorivým myšlienkam. Káva pražená zrnková lieskové orechy. Kód 16077. Vôňa zmiernenia a slobody. Príjemnú, primerane trpkú vôňu lieskových orechov bez pochyby pozná každý. V tónoch lieskových orechov sú cítiť aj nekonečný pokoj lesného húšťa. Aj roztrasená radosť, aj rozhodnosť hrdinov z množstva legend, v ktorých sa tieto orechy spomínajú. Káva pražená zrnková červený pomaranč. Kód 16076. Vôňa energie a dobrej nálady. Prebudza jemnú náladu. Stačí im okamih, aby táto vôňa dodala ľahkosť a nabila svojim jasavým optimizmom, ktorý sa určite odrazí na vašom oslepujúcom úsmeve. Káva pražená zrnková mandla. Kód 16078. Vôňa úspechov. Vôňa mandly je vycibrená a aristokratická, ale pritom príjemná a domáca. Priťahuje a dodáva pocit slobody, otvára váš talent, prispieva ako k hlbokým úvahám, tak i k ľahkej, snívej nálade. S ňou sa všetko darí ľahko a rýchlo. Recepty s kávou. Obrnená káva. Je to káva tzv. MCT olejmi, ktoré maximálne rýchlo nabíjajú organizmus energiou. Chuť nápoja pripomína latte, ale je v nej oveľa viac prospešných tukov a vitamínov, ako keby ste pili jednoducho kávu s mliekom. Výnimočne bohatá na vitamín A, ideálny variant na ráno. Ingrediencie. Nesladené maslo 72%, jedna polievková lyžica. Kokosové maslo nachádza sa v MCT olej a v podstate sa jedná o jeho analóg. Jedna polievková lyžica espresso, káva Nechal, Family Club ráno 30 ml. Horúca voda 100 až 150 ml. Maslo a kávu dajte do mixéra, šľahajte po dobu 1-2 minút. Káva po varšavsky. Naozajstný dezert s úžasnou vanilkovo-karamelovou vôňou. Mimoriadne jemná, nežná. Ingrediencie. Káva smotanová vanilka Nechal Family Club, pečené mlieko, čokoláda, 5 super potravín maliny mandle bez cukru. Nalejte pečené mlieko do džezva, zohrejte na miernom ohni, pridajte 2 čajové lyžičky mletej kávy, smotanová vanilka, počkajte, kým sa nezačne dvíhať pena a zložte z ohňa. Vráťte na oheň a počkajte, kým sa pena nezdvihne druhýkrát. Prelejte do šálky a posypte strúhanou čokoládou. Káva pomarančový marcipán. Káva pre skutočných gurmánov, zahrievajúca, voňavá s vycibrenou horkosťou mandlí a šťamnatým pomarančovým tónom. Ingrediencie. Káva, mandle Nechal Family Club, mandlové maslo 100 ml, horúca voda 100 ml, štípka strúhanej pomarančovej kôry. Uvarte kávu ľubovoľným, pre vás pohodlným spôsobom, nalejte teplé mlieko, chuť sa mimoriadne zaujímavo odpára s rýžovým a mandlovým mliekom. Pridajte štipku čerstvej pomarančovej kôry, zamiešajte a nechajte stáť pár minút. Káva slnečný deň. Nápoj zlepšuje náladu, nabíja vás energiou, nalaďuje na aktívny deň, inšpiruje vás silu a pozitívny prístup. Ingrediencie. Káva červený pomaranč, Nechal Family Club, ľad, čokoláda s medom so škoricou a spirulinou Nechal Family Club, štipka strúhanej pomarančovej kôry, rozmarín podľa priania. Uvarte kávu ľubovoľným, pre vás pohodlným spôsobom, pridajte v štipku čerstvej pomarančovej kôry a rozpustite v káve 4 štvorčeky čokoládu so škoricou, ochladte, pridajte ľad. Ozdobte rozmarínom. Káva orientálna so soľou. Túto kávu často ľudia pijú v horúcich popoludnejších hodinách, aby si uchovali rovnováhu vody a soli. Maličká štipka soli umožňuje zmekčiť nápoj a zosilniť jeho vôňu. Ingrediencie. Káva Nechal Family Club 200 ml, štipka soli veľská Nechal Family Club so zníženým obsahom sodíka, dielik citrónu, možno pridať sladidlo stevie podľa chuti. Uvarte kávu ľubovoľným pre vás pohodlným spôsobom, pridajte štipku soli a dielik citróna. Michael Kingsburg, odborník na výživu, doktor lekárskych vied. Správna rovnováha mikroživín a kofeínu v zrne robí zázraky.
Táto jedinečná zbierka kávy na ráno a popoludne vám umožní vybrať si svoj efekt rýchlo, sa prebudzajte po noci alebo sa jemne tónujte až do večera. Séria kávy ráno a deň a aromaterapia. Michael Kors, klinický psychológ a diktológ. Jedna a tá istá časť mozgu je zodpovedná za rozpoznávanie pachov a za vytváranie emócií v ľudskom tele. Preto vôňu môžu inšpirovať a upokojovať, vyvolávať spomienky a prinášať šťastie. Podľa jemných zákonov a aromaterapie sme vytvorili kávu, ktorá sa pre vás stane zdrojom vnútornej harmónie.